napadá ma napríklad to, že z MHD nikdy nie je problém zaparkovať. Proste vystúpim, kde je treba a nemusím hľadať ďalšiu polhodinu parkovacie miesto. Častokrát je cesta MHD dokonca rýchlejšia ako cesta autom, pretože električka napríklad v zápche netvrdne tak ako auto. Najväčší problém, čo by som videl, je v podstate, keď sa tak pozriem po meste, systematické znevýhodňovanie mestskej hromadnej dopravy voči iným druhom dopravy. Keďže napríklad zoberme si také autobusy, ktoré musia stať na zastávkach a samozrejme aj na križovatkách. Signálne plány križovatiek sú nastavené tak, aby autá prechádzali na súvislú zelenú vlnu bez zastavenia na všetkých ďalších križovatkách. Lenže keď autobus medzi križovatkami zastane na zastávke, na ďalšej križovatke už chytí červenú a takto sa to s ním vlečie celú cestu. Takže cesta autobusom sa tým pádom nepomerne predĺžuje. To isté je s električkami, tie by sa dali veľmi jednoduchým spôsobom preferovať pred ostatnými druhmi dopravy na križovatkách, ktoré nie sú až také významné. Už niekoľko rokov sa rozpráva o preferencii električkovej dopravy, ale ako sa hovorí, skutek utek, alias reči sa hovoria a chlíp sa je. Zatiaľ v reáli to vyzerá tak, že električky sú čoraz viac spomaľované všetkými možnými križovatkami, ktoré sú im do cesty stavané. Takisto priechody cez električkové trate, inštalujú sa na ne semafory, častokrát bez zjavného zmyslu a častokrát bez toho, teda nie častokrát, vždy bez toho, aby bola električka na takýchto semaforoch uprednostnená. Čiže električka príde a vo väčšine prípadov dostane signál stoj a musí stáť, kým všetky ostatné smery, prípadne vzduch zo všetkých ostatných smerov prejde a až potom tá električka so 150 ľuďmi na palube môže pokračovať v ceste. Takisto semaforové prechody prechodcov cez električkové trate, ktoré sú nezmyslom najhrubšieho zrna, keď električka naložená, vážiaca dohromady 30 a viac tón, musí zastaviť kvôli tomu, že nejaký chodec si stlačil tlačítko. A tých 150 ľudí, ktorí v tej električke sa vezú, tak musí stáť a predĺžuje sa im cesta. A takto by sa dalo pokračovať. Tých opatrení, ktoré by bolo treba spraviť, je strašné množstvo. V prvom rade by to bola tá preferencia toho, čo tu chceme mať ako nosný systém, čo vidím ako do budúcna električkovú dopravu, ktorá má veľmi veľký potenciál stať sa nosným dopravným systémom Bratislavy, najmä po rozšírení do Petržalky. A tento systém by mal mať tam, kde sa to len dá, absolútnu preferenciu. To znamená, električka prichádzajúca do križovatky by si mala automaticky vyvolať signál voľno na úkor všetkých ostatných smerov. No a samozrejme v neposlednom rade sú to tam, kde nie je električková doprava, výstavba vyhradených pruhov pre autobusy a tak ďalej.